Ako dobre, že som ťa našla, sesternička. Von z mojej izby. Áno, áno, hneď pôjdem preč, ale najprv si musíme my dve niečo maličké vybaviť. Rada sa hráš na šialenú, pravda? Takže ja môžem byť ešte šialenejšia ako ty, drahá. O čom to hovoríš? Čo je to, Isabela? Čo blázniš? To je benzín. No tak, ty rada páliš veci. Predovšetkým šatstvo, pravda? Predstav si, aj ja rada pálim šatstvo. Ale keď ho majú ľudia oblečené. Priprav sa, že zhoríš. S Bohom. Stretneme sa v pekle. Myslíš si, že toho nie som schopná? Že nie som schopná zapáliť oheň? Isabela, pusť to. Nevyrábaj si ešte viac problémov, než už máš. Mojím jediným problémom si bola stále ty. Vždy si sa mi plietla do cesty, pretože mi závidíš mi, lebo som ženskejšia, lebo som krajšia, lebo mám väčší úspech u mužov. Naopak ty ich priťahuješ pre peniaze, sesternička. To je to, čo chceš. Mužov? Prosím ťa, darujem ti ich všetkých. Ja nepotrebujem mužov, aby som sa cítila dobre. Nepotrebujem, aby sa mi po celý čas dvorili, aby som sa cítila ženou. Lenže ty, jediné, čo máš, je tvoja pekná tvárička. A samozrejme, všetka tvoja nehanebnosť, tvoj nedostatok hanby a slušnosti. Veď ty sa oddáš každému chlapovi. To je to, čo ťa hnevá, pravda. To je ono. To, že som úspešná žena. To, že som oveľa žiadúcejšia žena. Lebo presne to urobil Santiago. Dal prednosť mne, než by sa mal vyspať s takou úbožiačkou ako ty. Takže ty chceš Santiaga Ganipu? Aj toho ti darujem, nezaujíma ma. Nie. Nie, to ti neverím, Maria Teresa, nie. Viem, že sa ti Santiago páči. Áno, viem, že sa preňho zožieraš žiarlivosťou, preto nedovolím, aby si mi ho prebrala. To ti nedovolím, Maria Teresa. Isabela, už dosť, si šialená. Zhasni ten zapaľovač. Chceš horieť vášňou v mužnom náručí Santiaga? Budeš sa musieť uspokojiť s tým, že zhoríš zaživa, sesternička. Teraz zomrieš. Zomrieš, sesternička. Preboha, horí dom, mládenci, prineste vodu! Kde je Maria Teresa? Santiago, nie. Nie, nedovolím ti, aby si ju zachránil. Najprv musíš zabiť Kde mňa. je Maria Teresa? Nedovolím ti, aby si ju zachránil, Santiago. Pusti ma. Tak, buď ticho! Izabela, preboha, čo si to urobila? Maria Teresa! Maria Teresa! Maria Teresa! Pozor! Maria Teresa! Señorita, no tak dýchajte! Hej! Kde ste s tou vodou? Rýchlo! Poďme, chlapi, potrebujeme veľa vody! Uzaľujte všetkých, nech sa pridajú! Tu máš, bežím po ďalšiu! Noste vodu!